To, čo by som dneska odprezentoval, je, že s kolegom máme občas aj také objednávky na také malé firemné weby. A tým, že robíme Drupal, tak všetko robíme v Drupale. Problém je, že oni tie weby bežia aj kade-tade po kadejakých hostingoch, iba na obyčajných FTPčkách. A asi keď ste skúšali teraz osmičku kopírovať na hosting štandardne, tak to je brutál, to trvá aj 40 minút niekedy, kým mi to tam celé nakopíruje. Čo je hlavne problém, dajme tomu pri update-och, že je to dosť dlhá doba na to, aby keď to chcete ešte update-núť, aby to zbehlo rýchlo. My sme si preto spravili takú akože univerzálnu inštaláciu Drupalu, ktorú máme v Gitku štandardne. Tým, že to dávame na obyčajné hostingy, tak není to cez Composer, ale sú všetky file, je vendor, všetko je proste v Gitku. A to by tak síce nemuselo byť, lebo nejaký server by to vedel vyrenderovať. Ale to, čo my potom akože robíme, je, že komplet celý ten Drupal, ja som si pripravil jeden takýto web, v podstate to je nahodený čistá inštalácia Drupalu s tou Umami magazínom, kde som zámerne dal takto, že staršiu verziu. Je tam ešte Drupal 8.6.7. A to, čo vlastne my iba spravíme, je, že zozipujeme komplet celý ako keby ten Drupal, toto je v podstate ten Drupal 8.7 jednotka zozipovaný, ak ho stiahnete. Tak toto celé iba nahráme na FTPčko. To je konkrétne, my to voláme WebZip, toto je ono, ja som si to celé pripravil. A máme dva skripty, jeden je Drupal Deploy a jeden je Drupal Update. Ten Drupal Deploy urobí to, že celý tento adresár, všetko, čo je vo WebZipe, si rozzipuje tu do takej novej zložky, ktorú si vytvorí. My ju voláme podškrtník Affinode. A vtedy, keď to tam má všetko rozzipované a pripravené, tak všetky tieto adresáre, čo tu má, len akože rýchlo prehodí, že v zásade ten akože zmena kódu je veľmi rýchla. A toto keď zbehne, ja to môžeme ukázať, pustím to tak, že manuálne teraz, aby ste videli, že ako to funguje. Môžem to pustiť do nového okna. Drupal deploy. Toto je trošku problém, aj akože je to relatívne pomalé, aj tým, že záleží, aký máte hosting, koľko submodulov tam máte, dependencies, koľko tých adresárov je, ale zbehne to akože relatívne v takom, že normálnom čase a hlavná výhoda je hlavne to, že nemáte tam ten stav, kedy ten kód je, teraz je OK, akože toto si my len tak vypisujeme. Čiže toto, keď teraz reloadnem, tak už si myslí automaticky, že je to up to date a problém je ešte, že čo s updatami. Keď si teraz pustíte update PHP. Tak je tu v podstate 20 updateov, ktoré treba pustiť. S tým, aby sa to dalo automatizovať, tak sme si spravili ešte jeden skript, volá sa to Drupal update PHP, ktorý je v podstate napísané tak, že vždy keď ho zavoláte, tak on vykoná jeden z týchto updateov správy. To zase môžeme aj pozrieť. Je ich tu už iba 19. On si tu v podstate aj vždy vypisuje, že čo ešte ostáva a čo už nie. A to, čo tu asi moc neuvidíte, je, že keď ho zavolá, vždy keď sa v podstate zavolá, tak on vráca kód 206, nevráca 200, ale 206 zámerne nejakú. A aby sa vlastne mohol nejaký iný skript, ktorý ho vlastne môže teda takto volať stále v slučke, až kým nevráti 200. A keď vráti 200, tak už vlastne není čo updateovať a tým je to v zásade zbehnuté celé. Môžem to tu takto naklikať. To, čo je ešte také, že treba zdať pozor, že není sú len updaty, ale aj post-updaty v Drupale. Alebo tiež sme mali, keď sme si to prvý raz napísali, tak nám síce updaty zbehli, ale vždy tam nejaké zostali, nevedeli sme prečo, tak sme zistili, že sú vlastne updaty a post-updaty v Drupale. A keď to v podstate takto celé vrátite. A teraz už vráti no updates to run, vlastne keď už je no updates to run, tak automaticky vyklíruje cache a vráti 200. A môžeme si teraz v zásade pozrieť, že je vlastne všetko je up to date.
Na tieto deploye používame Jenkinsa, neviem, či ho poznáte. V podstate je to veľmi relatívne jednoduchý job v Jenkinsne, kde máme nadefinované, že z akého gitka sa to má ťahať, tu si môže človek nadefinovať, akú branchu chce ťahať. A tu je v podstate taký krátky skript, ja som si ho sem vykopíroval, aby ste ho videli, ktorý urobí len to, že vyčistí to, že nech tam nie je zbytočne to .git. Toto robí to, že my vlastne v tom jednom gitku, tým, že tam prevádzkujeme vlastne viacero webov a každá má svoju tému, my sme si spravili jednu unitému, kde máme všetky také akože štandardné veci nejaké poriešené, ako mobilné menu a nejaké pop-upy a všetky takéto veci. Čiže každá vlastne potom téma pre každú tú firmu je ako keby iba subtéma tejto našej unitéme a tá je vlastne subtéma bootstrapovskej témy. Preto to, čo sa tu deje vlastne, že všetko, čo je v tom web Teams, si vlastne keby odložíme bokom a späť nakopírujeme len tie, ktoré sa tam reálne budú používať a to web Teams sa zahodí. Presne to isté robíme aj s modulmi. Máme také, že modul s custom, kde máme vyslovene akýby univerzálne custom moduly a pod adresári site specific sú vlastne len, keď máme pre nejakého konkrétneho klienta nejaký, ja neviem, špeci modul, čo tam treba niečo malé spraviť. Je to vlastne presne to isté, že iba sa to vlastne prehodí do site specific to delete, späť vrátime to, čo sa tam má vrátiť a hen to zahodíme. To, čo potom Jenkins praví, je, že zoberie si vlastne adresár web, kde je vlastne všetko vnútri, zozipuje to do zipu, nahrá na toto, pripraví si nejaký deploy FTP, SH script a tuto sú v podstate údaje k FTPčku, kde nahrá web zip, potom tam nahrá tento Drupal deploy PHP, aby ho pre istotu updateol. A zavolá v podstate tú urločku, čo som vám ja iba ukázal, že to Drupal deploy. A keď to sa vlastne vykoná, tak potom si skopíruje tento call update SH, ktorý vlastne volá túto urločku vlastne v slučke, kým mu nevráti táto urločka 200. A to je v podstate akože celý ku tomu deployovaciemu procesu. Čiže týmto viete, keď napríklad je nejaký update na Drupal, vy si to môžete lokálne si to updatenete, testnete a v Jenkinsne môžete pustiť v podstate na jedno tlačidlo, že pôjde za radom a bude updatovať všetky weby, ktoré máte. To je v podstate, keby niekto chceli tieto skripty, tento Drupal deploy, Drupal update, kľudne to môžem niekde zavesiť na nejaké gitko. A tento Drupal deploy by ale trebalo trochu vylepšiť, lebo neriešim tam to, že nejaký restore treba. Dalo by sa to vylepšiť tak, že tie adresáre, vlastne celý tento Drupal, či ten web, ako keby, že si dá do nejakého podadresáru, dajme tomu, že podškrtník restore, alebo backup, alebo niečo, nahodí tam nový. Aj do toho Jenkinsna by sa dalo potom spraviť, že potom ako vlastne všetko ešte vyupdateuje, tak môže otestovať, či ten web naozaj ide, keď ide, tak nič, a keď nie, tak zavolá, dajme tomu ešte nejaký Drupal Restore PHP script, ktorý to vráti späť. Ale zatiaľ som, tým, že sú to také relatívne malé weby, tak sme s tým nejaký problém nemali, asi to budeme riešiť, keď nastane nejaká katastrofa. A druhá nevýhoda je, že musíte mať vendor v adresári, no vlastne na úrovni vlastne tohto. Priamo v rúte, vo web rúte, čo nie je akože preferované. Ale v zásade, keby to bolo FTPčko, kde sa to dá nahrať aj vyššie, že tak sa to dá urobiť, dajme tomu nejakými dvoma deploymi alebo niečo, ale musí to byť vlastne tu. Ja som si všimol, že veľa z vás prišlo ešte neskôr, ja som neviem, že či ste zachytili aj ten úvod. Asi skôr nie. A tak ja len veľmi rýchlo zhrniem, že čo vlastne my teda robíme, je, že keď nahrávate celý tento kód Drupalovský na nejaký obyčajný hosting, tak nekopírujeme to štandardne cez FTPčko, lebo trvá to strašne dlho a hlavne pri updatoch je tam vlastne dosť dlhá doba, kým je tam vlastne keby ten kód nekonzistentný, že máte nejaké zdrojaky už nové, nejaké sa ešte nahrávajú. Tak my vlastne robíme to, že urobíte si jedno zipko, tak ako to my máme napríklad tu, že treba z Drupal 8.1, je to tu celé zozipované. My to voláme webzip, lebo tento Drupal deploy vlastne predpokladá, že tam bude vždycky webzip.
a iba sa spraví to, že zavolá sa v podstate takáto urločka, štandardne tá doména, Drupal, podškrtník, diplo.php. Ten urobí to, že si tu spraví nový adresár, my ho nejak ho volá, myslím, že podškrtník Afinode, Deploy alebo niečo, už si nepamätám. A všetko si to tam rozipuje a keď to má v podstate na FTPčku rozipované, tak potom vlastne ti toto všetko zmaže a len múvne tu hneď celý tie ostatné adresáre, takže je to relatívne rýchle. A potom v slučke sa volá tento Drupal update, ktorý následne vykoná všetky updaty. Vieme takto deploynúť web za nejaké možno že 4 minútky. Záleží to dosť od hostingu, lebo viem, že napríklad vo web supporte aj to bežalo tak, že 10 sekúnd a bolo to rozipované. Vo WebGlobe nám to trvalo niekedy 2,5 minúty, niekedy 3. Ale je to dosť individuálne, záleží to hlavne aj, že koľko tam máte tých submodulov a vlastne týchto vendor dependencies. Ale najlepšie na tom je to, že akože keď by to trvalo aj dlhšie, stále to není tam ten čas, že tam ten kód je akože nekonzistentný a dá sa to automatizovať, že na jedno tlačítko to viete si pustiť, dajme tomu aj na noc naplánovať. To bolo tak z mojej strany asi všetko. Pôvodne to mala byť iba 20 minútovka, neviem, že dali nám tu dosť dlhý čas, ale môžeme sa v zásade potom aj presunúť späť. A ak máte niekto nejaké otázky alebo niečo k tomu? Ten Jenkins je tam vlastne, preto máme dokonáť, že sa automatizovali. Áno, áno. Akože... Áno, áno. Tak ako som to spravil, že v podstate ono to funguje štandardne manuálne takto, ale ten Jenkins tam je len kvôli tej automatizácii, že keď sa to človeku nechce robiť. To, čo nemáme doriešené, že väčšinou, keď dávame stránku úplne prvýkrát, tak treba nasetapovať... No vlastne netreba. Tedy, keď tam není databáza, tak to netreba. A... Čo som chcel jedno? Áno, ale v druhej väčšine to na tých bežných hostingoch nie je až taký problém, lebo oni to majú poriešené, že vieš, že lebo ty by si ináč potreboval potom do site default files dať iného ownera alebo iné permissiony a v druhej väčšine som sa s tým nestretol na takýchto bežných hostingoch. Že väčšinou na bežnom hostingu to PHPčko si to zase vedelo aj seba updateovať, vlastne to je aj, keď máte WordPress, tak oni tiež vlastne prepisujú sami svoje zdrojaky hneď na FTPčkách. Že pokiaľ máte nejaké custom riešenie, tak áno, bol by to problém, ale akože vyslovene na tie FTPčka to není nejaký veľký problém. Je jasné, že akože takýto celý deploy nebudete robiť asi, neviem, kvôli tomu, že ste zmenili nejaké CSS-ko, že stále si to viete nahrať aj cez FTPčko. A je to skôr hlavne kvôli tým updateom. Sme to takto spravili. Nahrám, hej. Môžem to potom, môžeme ísť vedľa na tie one a keď pri večeri to, a po večeri to niekde nahrám a pošlem to. Asi máš Miro nejaký mailing list alebo tak? Alebo... No. Dobre, a vravím, že miesto Jenkinsu si môžete dať hociaký iný server, je to v zásade jedno. My máme toho Jenkinsa tak, že máme tam minimálny server, čo sa dá na Amazon Web Services, ktorý je prvý rok aj zadarmo a ten v podstate tam to beží. Dobre, tak ja vám ďakujem za pozornosť. Až by ste mali nejaké nápady na vylepšenia, tak budem rád.